a urobme ďalšiu. Vy si povedzte, je tam funkcia taká, že 3x alebo 2x minus 1 lomeno x minus 1 na druhú, to je racionálna, to môže byť tiež zaujímavé. Potom je tam funkcia 1 plus logaritmus naturalis x lomeno x, tu som chcel urobiť 5, lebo tam bude interval 0 nekonečno ako definičný obor. Potom je tam funkcia 1 minus 3x v zátvorke krát e na 2x, to je tiež zaujímavá funkcia. Ahoj. Potom je tam ďalšia, kde je polynóm druhého lomeno polynóm prvého stupňa a potom je tam funkcia, kde je logaritmus naturalis, tá bude mať konečný definičný obor. Takže chcel som urobiť tú 5, kde je polovičný definičný obor a bude tam aj asymptota bez smernice a chcel som urobiť tú 6, kde budú zrejme aj asymptoty bez smernice, ale bude to konečný interval. Môžem? Tak idem na to. Keby ste ešte niečo takého, tak povedzte, čiže vypočítajte priebeh funkcie, to zostane. Treba si pomôcť, vypočítajte a toto budem meniť, hej. Toto tu už dám úplne fuči, aby sa ukázalo, že aj si to pamätám celkom, čo by som tam mal robiť. No ale môžete samozrejme aj vy mne poradiť. Zvlášť, keď sa ponáhľa človek, tak urobí hovadiny, takže Takže poďme na tú funkciu, je to príklad číslo 5. 1 plus ln x lomené x. Dobre? 1 plus logaritmus naturalis x lomené x. Dobre. Riešenie. Ako prvé definičný obor. Tak, definičný obor čitateľa je jednotka má definičný obor R, logaritmus naturalis má definičný obor 0 až nekonečno, čiže prienik týchto dvoch definičných je 0 nekonečno. 0 tam nepatrí. Menovateľ má definičný obor celé R, ale musíme vyhodiť 0. Keď pretneme 0 nekonečno z R minus 0, dostaneme 0 nekonečno. No sa nemusíme nejako špeciálne zamýšľať, ale normálne to urobíme, tak ako som povedal. Čiže 0 nekonečno. Dobre. Je tá funkcia spojitá? Čitateľ, jednotka spojitá, alebo je konštanta. Logaritmus naturalis spojitá, súčet dvoch spojitých spojitá. Funkcia v menovateľi je x spojitá. Rôzna od nuly. Tak je to podiel dvoch spojitých a v menovateľi je funkcia rôzna od nuly. Takže napíšem, že spojitá, a to je spojitá, lomeno spojitá rôzna od nuly. Ja to takto skracujem, ten zápis nie je matematicky korektný. Neby ma zahlušili, keby videli matematici. Ale oni to nevidia, ale vy mi to prepáčite. Dobre, poďme hľadať nulové body, vážení priatelia. Tak nulové body tie sa týkajú nulových bodov čitateľa. Takže musím sa pokúsiť vyriešiť rovnicu 1 plus ln x rovná sa 0. Má vôbec takáto rovnica riešenie? Samozrejme, že má riešenie, pretože môžem písať, že ln x rovná sa minus 1. No a z toho mi automaticky vyplýva, že x rovná sa e na minus 1. Medzi nami ženami 1 lomeno e, to je asi 1/3. Čiže píšem, že f e na minus 1, to je f 1 lomeno e rovná sa 0. To bude ten nulový bod. Dobre. Tak, ešte musím skúmať asymptoty bez smernice, no ale tu sa tie asymptoty bez smernice zrejme troška priblížia k tým krajným bodom. Lebo ja budem skúmať chovanie v krajných bodoch. Čiže musím skúmať limitu, keď x ide ku 0 sprava, z funkcie 1 plus ln x lomené x a musím skúmať limitu, keď x sa blíži k nekonečnú, 1 plus ln x lomené x. No tak poďme to skúsiť, ako to bude, čo to bude. Niečo z toho môžeme dostať. Tak, najprv túto prvú limitu. No, tak tam môže byť veľký problém, pretože keď x ide ku 0, tak toto ide ku 0 sprava, čiže 1 lomeno x ide do nekonečna. Tu mám, vážení priatelia, v 0, to ide do mínus nekonečna. Čiže čitateľ ide do mínus nekonečna, menovateľ ide ku 0 sprava.
niečo vyviezť, alebo ako by sme, čím by sme, s kým by sme, o kom by sme lopitovať. No, moc nenalopitujeme. Čo by ste s tým vyviedli? No treba si to napísať tak, aby sme tomu rozumeli, hej? Takže ja by som to skúsil napísať takto. Limita x ide do nuly sprava, potom budem rozmýšľať ešte o lopitáči. Takže 1 lomeno x, no, ale to mi tiež asi nepomôže. No tak čo by som s tým vyviedol, no? Ale toto by mi mohlo pomôcť, hej? Toto by mi mohlo pomôcť 1 plus ln x. No, teraz to máme takto. Toto tu mínus nekonečnú a toto tu plus nekonečnú, ako celý. No mínus nekonečno krát plus nekonečno, mínus nekonečno. Takže je to mínus nekonečno. Keď si nevieme pomôcť, musíme si pomôcť takto. Čo tu, vážení priatelia? Tak tuto to vyzerá trošku lepšie, aspoň z hľadiska použitia L'Hospitalovho pravidla. Čitateľ zjavne ide do nekonečna, menovateľ tiež. Takže máme limitu typu nekonečno lomeno nekonečno a na ňu môžeme použiť L'Hopitalovo pravidlo. Takže to bude limita, keď x sa blíži k nekonečnu. Derivácia čitateľa je 0 plus 1 lomeno x. Tú nulu som si mohol odpustiť. A derivácia menovateľa je 1. Teraz zjavne vidieť, že keď x ide do nekonečna, tak čitateľ má limitu 0 a menovateľ už môže byť čokoľvek. Aj naše ministerstvo financií vie nulu rozdeliť, krásne to delí bez problémov. Takže dostávame, že nekonečne má limitu 0. Čiže keby sme si tak v hlave trošku uvedomili, tak ono to asi vyzerá takto, tá funkcia, že tuto ide do mínus nekonečna, tu sa nejako bude pľantať, to ja neviem ako, a tu pôjde ku nule, hej, v nekonečne. Čiže toto máme a to medzi tým ešte musíme dorobiť. No, takže takú predstavu, to si hneď na začiatku vytvoríte. Dobre, čiže toto máme. Poďme ďalej na druhý bod, toto bol prvý bod, druhý bod, párnosť, nepárnosť. Priatelia, má zmysel skúmať párnosť, nepárnosť? Pozrite sa, nemá, pretože má platiť, že ak x je z df, že potom z toho vyplýva aj mínus x je z df. No ale akékoľvek číslo zoberiete z df, musí byť kladné, tak číslo mínus x nie je z df. No tak na čo budem skúmať f bode mínus x? Tak rovno napíšem, že neplatí a ani párna, ani nepárna. Čiže môže byť taká všelijaká. Trojka. Našiel som jeden nulový bod, viac ich tam nebolo. A keďže má jeden nulový bod, tak aj keď ma roztrhne, tak nemôže byť periodická. Jasné? Čiže f nie je periodická, byť jeden nulový bod. Tak. Štvrtý bod sa týka derivácie. No a teraz musím byť už opatrný a musím to poriadne zderivovať. Takže je to podiel, derivujem. F čiarkový zrovná sa, pomaly, aby som sa nepomýlil. Derivujem čitateľ. Derivácia jednotky je 0, derivácia logaritmu je 1 lomeno x krát menovateľ mínus, čitateľ nechám, 1 plus ln x a derivuje menovateľ podľa x, to je jednotka, lomeno x na druhu. Keď tvrdo zaútočím po krídle, tak x a 1 lomeno x sa mi skráti, bude to jednotka, mínus táto jednotka sa požerie a dostanem, že to je mínus ln x lomeno x na druhu. Menovateľ je vždy väčší než 0, no a čitateľ to je mínus ln x. Tu mínusku som mohol šľahnúť aj sem. Keď si predstavím, vážení priatelia, ako vyzerá funkcia logaritmus naturalis, tak prechádza cez bod 1, tuto ide do mínus nekonečna, toto je bod 1 a tuto ide do nekonečna. To je graf funkcie ln x. Takže ja podľa toho môžem rozdeliť ten definičný obor, ktorý je teraz 0 nekonečno, na takéto časti. Takže idem to deliť a idem písať, že kde je čo aké.
naturalis záporný, ale minus logaritmus naturalis bude kladný, lomeno x na druhu to je kladné. Čiže píšem, že vtedy je f s čiarkou x kladné a to znamená, že funkcia rastie. No hneď si to dáva dohromady s touto limitou, keď x sa blíži ku nule správa. Tak keď môže rásť, keby to bolo nekonečno, no kde už bude len rásť do čerta? Ale je to mínus nekonečno, tak sa to zdá byť veľmi dobré toto. Že môže z mínus nekonečná vyrásť niekam. Potom je tam bod x je rovné 1 a potom je tam bod od 1 po nekonečno. Od 1 po nekonečno logaritmus naturalis má hodnotu kladnú, to znamená, že mínus ln x je záporné, čiže f s čiarkou x bude menšie než 0, no a teda tam bude tá funkcia klesať. Pred bodom 1 funkcia rástla, za bodom 1 funkcia klesala. To znamená, že f v bode 1, vypočítam tú hodnotu, sem dosadím jednotku, logaritmus naturalis jednotky je 0, tu je jednotka, rovná sa 1, rovná sa, zatiaľ píšem, log max funkcie fx. Už tam nič iné nemám, pretože všetko ostatné je OK. Dobre? Paniatno. Ideme na 5. bod, ktorý sa týka druhej derivácie. Tak, ja si myslím, že tento výraz je na druhú deriváciu najvhodnejší. Niekedy je vhodné tú prvú deriváciu si tak uvariť, aby sa vám tá druhá lepšie robila. Ale tu je to dobré, takže nebudem to zbytočne bavrať. Aby som lepšie derivoval, tak mínusku vyberiem a teraz derivujem podiel-podielovič. Takže derivujem logaritmus naturalis x a vynásobím ho menovateľom mínus, nechám tu ln x a násobím ho deriváciou menovateľa 2x. Lomeno x na druhu, čiže x na štvrtú. Dobre? Jasné, nevidím problém, hej. Ako, nebudem nikoho tam jasné. Čiže to je x minus x krát ln x. Tu som z toho dôvodu napísal, 2x krát ln x. Vážení priatelia, lebo niektorí ľudia mi potom napíšu, že to je ln 2x na druhu, hej. No ale ja som to len derivoval, takže takto si to napíšem, lomeno x na štvrtú. Vidím, že niečo by sa tam dalo ešte skrátiť. Keď x vyberiem z čitateľa, tak skrátim ho s x-om menovateľi a mám, že to bude, tu bude x sa mi skrátia, čiže tu bude 1 mínus 2 krát ln x a tu bude x na tretiu a tu by bola mínuska, takže ja tú mínusku otočím a napíšem, že to je 2 krát ln x mínus 1 a je po vtákach. Jasne? Teraz idem pozerať nulové body a to, kde je druhá derivácia kladná a záporná. Tak 2 krát ln x vyzerá skoro takisto ako táto funkcia, len je 2 krát natiahnutá, hej. To znamená, že 2 krát ln x minus 1 bude natiahnutá a ešte šuchnutá o jednotku dolu. No, takže rovno môžem písať, nájdem si tu nulový bod. Nulový bod nájdem veľmi jednoducho, 2 krát ln x minus 1 rovná sa 0. Dostanem, že ln x rovná sa 1 polovica, čiže x rovná sa e na 1 polovicu, čo je aj medzi bratmi odmocnina z e. Čiže odmocnina z e je ten bod, kde sa to láme. No a teraz môžem písať, že keď x je z intervalu 0 až po e na 1 polovicu, potom z toho vyplýva, že druhá derivácia je kladná. Áno, je to tak? Dobre, dúfam, že som to nepohnojil. Treba ma tu kontrolovať. Áno, e na 1 polovicu, druhá odmocnina, malo by to sedieť. Dobre, takže takto by to malo byť. Teraz prečo som taký zarazený? Jaj, aha, prečo som ja zarazený? Druhá derivácia je záporná, to je jasné, toto je tam záporné, hej, to je pochopiteľné. Čiže záporná a funkcia je konkávna. Tak. Potom mám x rovné e na 1 polovicu, to je kandidát na inflexa. Potom x je z intervalu e na 1 polovica
nekonečno. Z toho vyplýva, že druhá derivácia x je tam kladná a tam je konvexná. Čiže rovno môžem napísať, že f v bode e na 1 polovicu, to bude 1 logaritmus e na 1 polovica je 1 polovica, to sú 3 polovice, lomeno e na 1 polovicu, čiže môžem písať, že to je 3 lomeno 2 krát e na 1 polovicu. Čiže to je 3 lomeno 2 krát odmocnina z e. To je inflexný bod. Infl bod. Dobre, takže toto už mám. Idem na šestku. Dobre. V šestke najprv, keďže obsahuje táto potvora, vážení priatelia, bod nekonečno, a v tom prvom predsa len som zabudol, keďže som dostal, že tá limita v bode 0 sprava je mínus nekonečno, mal som tu ešte napísať, že x je rovné 0, je asymptota bez smernice, hej? Ale to sme mali. Idem pokúšať v 7. bode, či tam je asymptota so smernicou. Tak, aby tam bola asymptota so smernicou, tak potom jej rovnica je y rovná sa kx plus q, kde k získame ako limitu, x ide do nekonečna fx lomené x. Čiže to bude limita x ide do nekonečna 1 plus logaritmus naturalis x lomeno x na druhu, pretože keď toto lovím x, tak x na druhu bude menovateľ. No, čítateľ do nekonečna, menovateľ do nekonečna, je to limita typu nekonečno lomeno nekonečno, môžem lopitovať, x ide do nekonečna 1 plus 1 lomeno x lomené 2x. Keď to dám dohromady, vážení priatelia, na spoločného menovateľa, tak to bude úplne jasné. Či to nebude jasné? Bude to jasné, že to je limita, keď x ide do nekonečna, tu to bude x plus 1 lomené x plus 1 lomené 2x na druhu a toto keď vyberú je limita 0. To znamená, no urobím to jednoducho takto, aby to všetci ako limita, keď sa x blíži do nekonečna, vyberiem tu x-ko, mám 1 plus 1 lomené x a tu vyberiem x na druhu, tu mi zostane tá dvojka x a x na druhu sa skrátia. Limita tohto výrazu je jednotka, pretože 1 lomeno x ide ku nule. Limita konštanty je dvojka a tu x ide do nekonečna, to znamená, že to je tá limita 0. Takže ľahko som to urobil. Čiže káčko je 0, vážení priatelia. No a to kvéčko, s tým sa ani nemusím naťahovať, to tiež bude 0, lebo však to mám tu vypočítané. Limita x sa blíži ku nekonečnu, toto je fx minus 0 krát x, to je 0. To teda znamená, že priamka y je rovné 0, je asymptota so smernicou nekonečne. No a posledný bod je načrtnutie grafu tej funkcie. Takže budem kresliť len v kladnom smere, pretože funkcia je tam definovaná. Tak poďme. Priamka x je rovné 0, čiže os y, o y, to je priamka x rovné 0, je asymptota bez smernice, tá funkcia ide z mínus nekonečna niekde hore. Dobre, potom tu budú pľachy. Takto ideme sem. Na intervale 0,1 je rastúca a v bode 1 má hodnotu 1. Tak povedzme, že toto je 1, tu je 1 a ešte kde je konkáv. Konkávna je až po bod E, na odmocnina z E je 2,7, čiže bájočko 3, odmocnina z 3 je bájočko 1,7, čiže okolo 1,5. Takže keď je tu 1, tu je 2, tuto povieme, že je odmocnina z E. Čiže až po tento bod to pôjde takto, tu dosahuje maximum, tu stále rastie, tu už klesá, ale je stále konkávna. Vidíte, že som to tvrdo prehnal. Táto priamka y rovná sa 0 je asymptota. Tuto je ten bod, kde sa mení z konkávnej na konvexnú a takto to orituje až nekonečno. Takže vrátim sa späť, pretože tu som napísal, že toto je logmax, tak ja to urobím zmazávacou metódou, to je maximum funkcie fx, keď x je z intervalu 0
nekonečno, čiže z definičného oboru. No a vy si napíšete tu, že, aby ste to nemuseli zmazávať, rovná sa maximum tej funkcie. Všetko mám načrtnuté, priatelia, všetko je OK. Ešte nemám načrtnuté, že čo je definičný, pardon, čo je obor hodnôt HF. No zase sa predstavte ako ten pandrlák, ktorý sa pohybuje po osi Y. A vidíte, že keď pôjde dole, tak stále bude niečo vidieť a bude viesť, až nalezie sem a tu nič nezbadá. To teda znamená, že mínus nekonečno 1 je obor hodnôt tej funkcie. Čiže máme už úplne všetko. Dobre, prosím vás, dalo sa rozumieť? Či som až tak moc prudký? Ani nie, nezdá sa mi, že som bol až tak moc prudký. Ale už som prudký, odtiaľ.